Je to stará škola. Mobil síce má, no s ním iba telefonuje. Stále chodí do banky osobne a dokonca posiela listy priamo na pošte. Eňa Vacvalová je jednoducho taká. Záznamy bežia o 3 sekundy slučka. Obľúbená relácia 7, v ktorej už tradične glosujú aktuálne témy Milan Kňažko, Olga Feldeková či Milan Lasica sa opäť vrátila na obrazovky našej televízie. Niekoľko týždňovú prestávku v nakrúcaní počas vianočných sviatkov si pochvaľuje najmä moderátorka relácie. Tak ste taký oddychnutý, aj sa nazbiera čo to. A ja sa priznám, že ja si zapisujem naozaj také zážitky, ktoré sa mi v danom okamihu zdajú upotrebiteľné do sedmičky, tak si ich zapíšem, aby som na to nezabudla. A potom, keď príde taká téma náhodou, že sa to hodí, tak ich použijem. Máme si teda predstaviť Eňu, ako chodí okolo vianočného stromčeka a všetky svoje zážitky zapisuje na papier. Tak celé sviatky, zase fakt som aj piekla, aj naozaj aj tak Vianoce boli, aj som normálne žila popri tom, ale zapisovala som si hej niečo, aj som si ušetrila možno na budúce zase niečo. V ďalších častiach relácie 7 možno vytiahne eso z rukáva, ktoré si zapísala práve počas sviatkov. A ak sa aj vy pýtate, akým spôsobom si všetky tieto myšlienky Eňa zaznamenáva, tu je odpoveď. Do mobilu alebo rukou na papier? Rukou na papier, ja vôbec mobil nepoužívam na nič iné, len keby ste mi chceli zavolať, alebo ja vám, alebo SMS-ku, keď sa potrebujem vyhovoriť, lebo to je vtedy najlepšie. Nedá sa jednoznačne povedať, že by Eňa nebola technicky zdatná. Skôr použijeme termín stará škola. Ja existujem normálne, takže chodím do banky platiť, žiaden internet banking, chodím na poštu s listami, podebatovať s tetou a zapisujem si rukou, posielam vianočné pohľadnice, píšem rukou. Neposielam SMS-ky vianočné, že ťuknem a 60 to odíde. Pošlem zopár, ale napíšem každému niečo osobné. Erika Barkolová, televízia.